Ahojte, moje meno je Lukáš Novotný, dneska sa nachádzame vonku, predstavíme si veci, ktoré nájdete u nás na Fitpluse. Sú to veci, s ktorými precvičíte celé telo, či už vonku, alebo dnuka. Tak poďme na to, užite si video. Prvú vec, ktorú by som vám chcel predstaviť, sú tieto mini bradlá od značky Sveltus. Sú výborné na gymnastické prvky, či už sú to kliky, alebo kliky v stojke. Takisto tu máme gymnastické kruhy od značky Sveltus, takisto ako tento kettlebell a masážnu pištoľ od značky Trigger Point, s ktorou sa môžeme rozohriať pred tréningom. Najprv sa rozmasírujeme masážnou pištoľou, dáme si rozcvičku a tak ako som spomínal, ukážeme si cvičenia na mini bradlách. Takže prvý cvik, ktorý si predvedieme, budú hlboké kliky. Ďalšia vec, ktorú môžeme cvičiť s mini bradlami, nie sú len hlboké kliky, ale môžeme si ich dávať ako len chceme. Takže zmeníme úchop a ideme kliky. Takisto zase zmeníme úchop, kliky môžeme cvičiť aj na jednom bradielku, to znamená kliky na úzko. Takisto ako som spomínal, na mini bradlách otvičíme celé telo, aj pre ľudí, ktorí majú problém s zápestím, nemôžu mať zápestie na rovnej zemi, môžu ich mať na bradlách, nebude ich to bolieť, to znamená môžu robiť cviky na brucho, či už je to zdvíhanie kolien do bokov. Alebo zvislo. Ďalšiu vec, ktorou budeme cvičiť, je tento kettlebell, ktorý má 8 kg, môžete ho nájsť aj vo vyšších váhach. Dá sa s ním odcvičiť komplet celé telo, takže môžeme ísť na to. Ďalšie cvičenia, ktoré si dneska ukážeme, ako je napríklad zdvih na ramena s oboma rukami. Alebo s jednou rukou do boku. Alebo nad hlavu. Alebo dynamickým švihom zo zeme, kde musíme mať rovný chrbát a poriadny švih. Ďalšiu vec, ktorý môžeme robiť s kettlebellom, sú klasické drepy. Ostali nám ešte gymnastické kruhy, ktoré nájdete na ďalších videách odo mňa, na mojom kanále alebo na Fit Plus kanále. Takže stačí len sledovať, follow, komentár, či sa vám to páčilo toto video a vidíme sa na budúce. Smile more, fitplus.sk, no more excuse.